Mám s obchodami vždy nejakú svoju skúsenosť a aj keď som sa nenabúrala do obchodu, tak som mala jednu takú, že som do košíka dala vrecko s múkou a nevšimla som si, že je dierka na tom vrecku. A teraz, ako som kráčala, tak tá múka cez tú dierku sa sypala a ja som chodila po celom obchode medzi regálmi a tak. Čiže som také cestičky tam povyznačovala a zrazu sa ozvalo z toho obchodného rozhlasu, že prosíme zákazničku, ktorej sa sype z vrecuška múka, aby okamžite na tom mieste zastala a počkala, kým jej nedonesieme metlu a lopatu.